Plavecký klub Martin má v svojich radoch mnohé talenty. K výborným plavcom patrí aj 18-ročný Adam Černek, ktorý je momentálne vo vynikajúcej forme. Počas minulého roka sa zúčastnil niekoľkých prestížnych súťaží nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Slovensko reprezentoval na majstrovstvách Európy a majstrovstvách sveta, kde zaplával niekoľko osobných, ale zároveň aj slovenských rekordov. Plavecký klub Martin vďaka poctivej a obetavej práci trénerov dosahuje pekné výsledky a vychováva mnohých výnimočných plavcov. Jedným z nich je Adam Černek, ktorý podáva výborné výkony a pláva slovenský rekord za rekordom. Za rok 2017 je juniorským majstrom Slovenska v 7 disciplínach a 5 zlatých medailí vybojoval aj v seniorskej kategórii. Absolvoval aj medzinárodné súťaže, kde si vybojoval veľmi pekné umiestnenia. Za svoj najväčší úspech z minulej sezóny považujem majstrovstvá Európy juniorov, kde sa mi vlastne podarilo trikrát dostať do semifinále. Taktiež som zapoval 3 slovenské juniorské rekordy na znakoch a najlepšie moje umiestnenie bola 10. priečka. Ďalej som bol na majstrovstvách sveta juniorov, ktoré neboli až také úspešné, ale podarilo sa mi tam vypovať 20. miesto. A teraz v decembri som bol na majstrovstvách Európy už seniorov, čo bolo moje prvé seniorské podujatie. Na seniorských majstrovstvách Európy v minulom roku vylepšil Adam slovenský juniorský rekord v disciplíne znak na 100 metrov. Zároveň vytvoril nový slovenský rekord taktiež v disciplíne znak na 50 metrov. Tak tie hlavné sú pre mňa tie znaky, tam aj držím na nich slovenské rekordy, aj tie plávam na veľkých podujatiach, hlavne teda 200 metrov. A taktiež sme túto sezónu začali trochu trénovať polohy, podarilo sa mi aj na 400 polohovke zaplávať slovenský rekord juniorský. Talent u Adama si tréner všimol približne pred 6 rokmi. Veľmi dobre plával nohami, čo ma teda upútalo, že bol o moc lepší ako čisté nohy, keď plával. Osobný tréner si zaspomínal aj na Adamove začiatky a prvé úspechy. Prvýkrát vlastne majstrom Slovenska bol až keď mal takmer 14 rokov ako žiak. Jedný majstrovstvá to bol v Dolnom Kubine, tam zažiaril, tam vyhral. Všetky krávly od 50 do 1500 a aj znaky. Takže odvtedy to ide stále hore. Postupne sa začala u plavca zvyšovať náročnosť tréningov. Mladý talent Sturian navštevuje bilingválne gymnázium v Sučanoch. Má individuálny študijný plán, pretože v súčasnosti trénuje až 18 hodín týždenne. Na dvojhodinovom tréningu bežne zapláva 7 kilometrov. S klubom pláva 10-12 hodín. A ten zbytok vlastne trénuje sám, individuálne. V tejto sezóne bude pretekať už v kategórii seniorov a má pred sebou veľkú výzvu. V tejto sezóne sú taktiež majstrovstvá Európy seniorov, ale tentokrát na dlhom bazéne, takže cieľ je tam sa kvalifikovať a potom snáď tam zapáliť nejaké osobaky a dobré výkony. Cieľ je, aby v tom rebríčku postupoval. Čiže aby to bolo lepšie ako v roku 2017.